bicykle, bicykle, ich liebe meine bicykle, ich liebe bicykle. Mám potrebu urobiť pre tento vesmír niečo hlbšie ako len bezkontaktnú platbu. Si úplne moja rovnaká krvavá skupina. Jaká ty si in, jaká ty si out, jak ty vieš vykľúčkovať, poradiť si so životom, vieš? Strašne si produktívna. Ty Češi, vieš, ty ich velikani, ty statní muži, oni sú také animálni, vieš, majú také animálne mena, že Jan Hus, Ondřej Sokol, bratia Medviedovci. Divoké kúže. Presne. Ale vieš, čo z toho vyplýva? Drubíš si a na drubíš sa obratíš. Normálne ti to tu dýcha interiérom. Zdá sa ti? Lebo ja tu furt cítim fox teriéra. Aby som chcela do Afriky, teraz je tam tá ebola. Ebola, vidíš? A tam som ešte ebola. Ja decka moc nemusím, to radšej korčule, alebo bajcikle. Vieš, nech si rozhýbem lymfu. No a kde ti to robili? Dúfam, že ne na Slovensku. Tu by ti na to hned kydli sádru, aby si rovno vyzerala jak Sandra Bullock. Miloš Zemak. Ježiš bohovi, vieš, a jak mu tú hlavu furt tak ťaha doprava, koľko tam on musí mať toho mozgu, že mu to takto prevažuje. Presne, lebo rozmýšľa, uvažuje, čo pre tento národ spraví. Už sme skončili. Jaj. Šľus. Jen u nás na Stream.cz.